Nazdar. Servus. A co ty děláš? Nahrávam sa, ale mi to nejde, lebo toto. Na čo je dojebané, neviem, dať flow, vieš. Aj do piči, materek. Ja som myslel, že to je vážnejší problém. Jeb na to, ideš na čo vypiť. Ideme si vypiť, ty vole. To však máš tu niečo, ja by som si rád dal. No jasne, že mám čelín. Ďakujem. Ty vole. Teraz som vieš, aký unavený, ty vole. Čo ti jebe? Teraz som rozľabil. Čo ti jebe? Ty kokot, čo som zrobil? Co teraz, ty vole? Co budem robiť do piči? Marek. Žiaden problém, brácho. Tak čo mám teraz robiť? Vániť dať na to. Hej. Podľa mňa je to najlepšie, čo môže. Risky, pozrite sa na to. Kde mám húbku na riad? Nemám ju. Takže použijem túto handru. A pozrite, ako to ide. A koberec je čistý bielý. Pozrite, čistá bielosť. Chápete to? Ja som to dneska poprvýkrát zobral a normálne som s tým spokojný. Vaniš je značka. Vaniš, tak to je fakt super pračka.